Takže po skončení súdu. Po vynesení osudu. Pustíš ma sem, či mám tu stranu? Na jednu stránku musím povedať, že to hodnotím naozaj veľmi dobre, pretože súd uznal námietky, ktoré som tvoril prakticky už od začiatku, už od prvého dňa, odkedy som bol zadržaný, a naozaj povedal, že to plnilo všetky znaky zadržania, a označil moju výpoveď, ktorú som absolvoval o 11. v noci za nezákonnú. Tu musím naozaj povedať, že na toto sme dlho čakali a na toto sme dlho tlačili a dlho sme hovorili, že toto je jednoducho fakt. Na druhú stránku musím povedať jednu vec, a síce, že z môjho pohľadu sa súd nezaoberal jednou veľmi dôležitou vecou, kde sa aj vyjadril, že najdôležitejšie pravidlo, ktoré sa týka bank, je ochrana bankového tajomstva. Ja mám na toto trošku iný názor. Ja si osobne myslím, že najdôležitejšie pravidlo, ktoré sa týka bank, je ochrana pred praním špinavých peňazí. Takže z tohto dôvodu si myslím, že súd mohol dať aj do tohto pomeru ten výrok a určiť, že čo je v tomto bode dôležitejšie. A to je zároveň aj jeden z dôvodov, prečo sme chceli, aby súd položil túto prejudiciálnu otázku a v konečnom dôsledku určil, že ktorá z týchto noriem má prednosť. Výška trestu vracame do vám pre zníženie stredničnej podmienky na ručnú? Áno. Zvažujeme mimoriadny opravný prostriedok. Musíme sa ešte presne pozrieť na ten výrok toho súdu a uvidíme, že čo a ako ďalej. Vám zaniká teraz mandát miestneho poslanca, čo budete robiť? Uvidíme, že či sa budeme ešte nejakým spôsobom odvolávať, takže uvidíme potom, čo ďalej. Teraz už je ale pravopadne. Neviem, sa k tomu to teraz v tejto chvíli vyjadriť. Priznám sa, že som na týmto ani vôbec neuvažoval. Ale tá výška trestu predsa bola znížená, z toho ste spokojní, alebo si stále myslíte, že ste mali byť oslobodení? Stále si myslím, že by sme sa na to mali pozrieť, tak ako sa, viete, aj v minulosti vo Švajčiarsku sa dostali na verejnosť, respektíve nie na verejnosť, ale príslušným orgánom 10 000 bankových účtov, a bolo to práve kvôli ochrane prania špinavých peňazí. Takže ja si myslím, že tento kontext by tu mal prevládať a tomuto by sme sa mali naďalej venovať. Čo hovoríte na to, že súd povedal, že ste sa najprv mali obrátiť na samotnú banku, prípadne na políciu, ktorej ale teda nebolo možné dôverovať, lebo ju priviedol samotný Kaliňák, prípadne na prokuratúru. Súd vlastne povedal, že štát má inštitúcie, na ktoré ste sa mohli obrátiť, a až potom ste sa mali obrátiť na médiá, aby sa nič nedelo. Vidím v tom určitý paradox, pretože na jednu stránku súd povedal, že som mal využiť najprv iné kanály, ale na druhú stránku vidíme, ako to dopadlo, že tieto kanály boli využité, a práve na tomto pojednávanie označil moju výpoveď, ako som spomínal, ktorá bola o 11. v noci za nezákonnú. Takže asi ak to má byť takýmto spôsobom, že to dopadne, keď ideme tými správnymi kanálmi, tak bohužiaľ musím konštatovať, že sa s týmto nestupujeme. Podľa vás Tatra banka nejakým spôsobom kryla tie transakcie na Kaliňákovom účte? My sme žiadali, aby Tatra banka predložila, či nejakým spôsobom tie transakcie skúmali oni. Žiaľ, v tomto nám vyhovené nebolo, takže k tomu sa neviem vyjaviť, ak to bude taktiež jeden podľa, ktorým by som sa ešte raz výsledný vedoval. A čo hovoríte na to, že teraz budem si napísať školskú prácu, to dám uvahu? Plánujem písať bakalárku, takže... Spojíte to, ne? Asi to spojím. Ďakujem. Pán poslanec, vy to ako vnímate vlastne, lebo pán Kaliňák hovorí, že ste nechali svojho asistenta vlastne urobiť toho, čo mu dnes je pravoplatne uznané za vinného. Chcete aj vy nejakým spôsobom vinu? Pán Kaliňák tvrdí, že tie veci účelovo, tak ako mu to vyhovuje. V skutočnosti je to on, kto by mal byť na lavici obžalovaný za to, ako rozkradol vysokým kumpánom Slovenska. Ostáva pán Rybaní vašim asistentom? Áno, samozrejme, ostáva mojim asistentom.
som veľmi spokojný a dúfam, že zabudujeme ďalej, nakoniec vyhráme. Chcel by som sa ešte vyjadriť k tomu, čo sa hovorilo o bankových tajomstvách a reguláciách, lebo ja som dlhé roky robil v bankovom sektore, a nielen na Slovensku, ale aj v Rakúsku a v ďalších medzinárodných mestách, ako je napríklad tretie najväčšie finančné centrum sveta, Hongkong. A musím povedať, že súd bohužiaľ nechápe, alebo teda nedal sa dostať času na skúmanie toho, ako bankové regulácie a bankový sektor fungujú, pretože takýto rozsudok by nikdy nemohol dať absolútne, ale že absolútnou prioritou pre bankového zamestnanca je dozerať na to, či sa tam nedieje niečo podozrivé, pranie špinavých peňazí alebo financovanie terorizmu. Ak to aj nebolo, dajme tomu, pred 20 rokmi, tak za posledných 10 rokov sa to sprísnilo do úplného extrému. Tieto regulácie sú absolútne nadriadené čomukoľvek ďalšiemu a je to tak medzinárodne. Štipku podozrenia, keby mal ten zamestnanec, že na jeho pracovisku alebo niekde v tom systéme, ktorý kam má prístup, sa deje niečo nekalého a nenahlásil by to, vtedy by mal v krajine, kde sa právo berie seriózne, vtedy by mal naozajstný problém a mohol by byť dokonca spolupáchateľom takýchto vecí. Ale súdne hovorím, banka roky nekonala a ja som presvedčený o tom, že keď sa pozrieme aj na iné aktivity banky, už keď sa pozrieme na štatistiku finančnej spravodajskej jednotky, ktorá má spracovávať nahlasovania bank na Slovensku, tak vidíme, že tá štatistika je jedna. A keď sa pozrieme na doriešené prípady, tak tam máte po rokoch štatistiku v zmysle, že 1, 0, 2 a podobne. Čiže podľa vás Tatra banka vlastne si neplnila svoju povinnosť smerom k Robertovi Kaliňakovi a jeho účtom? Zatiaľ sme dostali oficiálnu odpoveď, či sa nahlasila táto transakcia alebo súvisiace transakcie. Nehovoria, že o mnohých ďalších transakciách, keďže zjavne Marian Kočner robil operácie cez Tatra banku, ako bolo povedané, alebo aj Ladislav Baštrnák. Nemáme túto informáciu, ale nebola ani informácia, že by tieto transakcie nahlasovali. Ak by ich aj nahlasovali, tak minimálne orgány činné v trestnom konaní by následne museli vedieť, že sa vyšetrovali nejaké takto nahlasené transakcie, a to tiež nie je. Čiže sa dá dobre domnievať, že Tatra banka žiadne takéto transakcie nenahlasovala a de facto kryla takéto transakcie. Vy súhlasíte s tým činom, respektíve s tým spôsobom, ako sa dostáva k tým údajom? Teraz to už odvlácam konaní. To nie je o tom, že či ja s tým súhlasím alebo nesúhlasím, ale ide o to, že pácha sa to rozsiahla trestná činnosť, veľmi spoločensky závažná, cez najvyššie vládne mesta. A rozprávame sa tu 3 roky o tom, že či bankový úradník, keď vidí niečo podozrivé, že či s tým má niečo robiť, nemá niečo robiť, a nerozvádzame to, že ako funguje celý bankový systém, respektíve keď je tam prepojenie s vládou, s už dokázaným zločincami, že tomuto sa nevenujú aj tie príslušné časti polície, a teda okrem činných trestných konaní, ako majú. Je tu doslova v tom 2016 prišlo na Slovensku k zvratu, keď sa zložitejšia trestná činnosť, finančná trestná činnosť de facto nevyšetrovala, až všetky tie udalosti, ktoré sa stali v 2016, vlastne prijímali políciu čiastočne a finančnú správu veľmi čiastočne vyšetrovať zložitejšie finančné podvody, zložitejšie machinácie. Normálne prišlo k absolútnemu prerodu, dovtedy to bolo zabité, veď tu máme špeciálneho prokurátora, ktorý má 60 alebo vyše 60 prípadov, ktoré zamietol pod koberec. Čiže my sme tu v stave, kedy sa naozaj tá špeciálna trestná činnosť jednoducho nevyšetrovala, a keď to silomocou niekde preniklo na vyššie miesta, tak bola zametená pod koberec. My sme tu robili ten proste absolútny prelom z nezákonnosti a absolútneho ignorovania rozsiahlej trestnej činnosti. V takom stave bolo Slovensko, bohužiaľ. Teraz je to iba čiastočne zmenené v tých prípadoch, kde sa na to tlačí, možno v niektorých popri tom, ale nebola tu ešte stále tá revolučná zmena, že by sami teda banky mali nahlasovať a tá finančná správa daj sa to spracovávať, takisto finančná správa sama od seba začať vyšetrovanie rozsiahlej finančnej trestnej činnosti. To také, že vyšetrovanie takéto činnosti je samozrejmosť. To ešte, tá revolúcia ešte musí prísť. Ale v čase, keď vôbec Filip robil v banke,
tak tu bolo stav, kedy všetko bolo zamietené do koberec, kedy sa akákoľvek rozsiahla trestná činnosť, alebo indície o nej jednoducho nevyšetrovalo. To treba zobrať do úvahy. Súd označil ten výsluh, ktorý sa mi akceptovateľný, tak to označil, viete, ospravedlnenie od polície? Neviem, či ospravedlnenie, ale tam by som rád poukázal na to, že pokiaľ ich postup bol nezákonný, to znamená, nemali zatýkať, ale správali sa k nemu, ako keby zatknutý bol, čo uznal aj súd, takýto argument, tak je zvláštne, že zároveň súd uznal nejaké pseudodôkazy, ktoré boli v rámci nezákonného postupu získané. A zase pri Filipovi tvrdil niečo opačné. Ďakujem pekne. Dominik. Mišo. Dominik. Podržíte palce? Toto potom, keď bankovníci... Nie, takto by si práve nie. Takto, hej? Je to len odbočku. Ale takto ja potom nemám záber. Ja aj prepočujem. Môžem? Krajský súd v Bratislave zrušil rozsudok okresného súdu Bratislava 5 zo dňa 25. septembra 2018 v celom rozsahu a sám rozhodol tak, že odsúdil obžalovaného Filipa Rybaniča k trestu odňatia slobody vo výmere 3 roky s podmienečným odkladom a probačným dohľadom na skúšobnú dobu 1 rok. Zároveň obžalovanému uložil trest zákazu činnosti spočívajúci v zákaze výkonu zamestnania, ktorého obsahom je povinnosť zachovávať bankové tajomstvo na dobu 3 roky. Odvolací súd považoval trest okresného súdu za neprimeraný, preto zmieren trest obžalovanému. Rozsudok je právoplatný. La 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 la